Po roku sme sa opäť stretli pri vodnom diele v Žiline na tradičnom vianočnom behu. Už po 13. krát si vyznávači behu a zimného plávania naplánovali sobotu 20. decembra roku 2014 prežiť športovo. Bežci mali na výber z bohatej ponuky vzdialenosti. Vrcholom celého podujatia bol tradične maratónsky beh. Na štart sa postavilo 58 mužov a 4 ženy. Čakalo ich 5 kôl predpísanej trate okolo vodného diela Žilina. Na svoju 42 195 metrovú trať vybehli za podobného počasia ako pred rokom. Slnečné lúče a chladný vietor od vodnej hladiny priehrady sa stali sprievodcami týchto odvážlivcov. Krátko po štarte sa od ostatných bežcov odpútal poľský pretekár Pavel Kašica, ktorý si udržiaval optimálny odstup od svojich prenasledovateľov. Tento náskok mu vydržal až do cieľa. Zvíťazil časom 2 hodiny 44 minút a 33 sekúnd pred Miroslavom Ilavským z Dubnice nad Váhom. Ten dobehol rovnako ako pred rokom na druhom mieste, tentokrát časom 2 hodiny 46 minút a 17 sekúnd. Tretí skončil Martin Plačko z Brezovej pod Bradlom. V ženskej kategórii dominovali české bežkyne. Prvá skončila Alena Kriklová z maratónskeho klubu Prostejov pred Ivou Pachtovou z Ostravy. Treťou v poradí bola Slovenka Dominika Vanáková z maratónskeho klubu Rajec.
Okrem maratónskej vzdialenosti sa bežala aj trať polmaratónu. V nej dominoval Branislav Šarkán z atletického klubu Kysucké Nové Mesto časom 1 hodina 14 minút a 17 sekúnd pred druhým Lukášom Záhorecom a Michalom Puškárom, obaja zo Slávie Trnava. V polmaratóne žien si víťazstvo vybojovala Soňa Vnenčáková z atletického oddielu Svit časom 1 hodina 29 minút a 18 sekúnd, pred druhou Monikou Chovanovou z Dolného Kubína a treťou Gabrielou Plačkovou z Brezovej pod Bradlom. Početne kvalitne obsadený bol aj beh na 8280 metrov. Tu v kategórii mužov zvíťazil Juraj Vitko z klubu JN Demolex Bardejov časom 26 minút a 55 sekúnd a v kategórii žien Adriana Vitková z Kysuckého Nového Mesta časom 31 minút a 58 sekúnd. Celkovo sa na štart všetkých bežeckých kategórií postavilo takmer 800 bežcov a bežkýň. Podrobné výsledky z 13. ročníka vianočného behu nájdete na internetovej stránke organizátora, ktorým bolo mesto Žilina, cyklistický spolok Žilina a klub otužilcov a priateľov zimného plávania Tučniaky. Tí sa podielali na sprievodnej akcii tohto dňa. To bolo presne napoludnie tradičné zimné plávanie. Okrem hlavných organizátorov túto športovú akciu podporila aj automobilka Kia, vodohospodárska výstavba, pivovar Černá hora, River Club Arena pri vodnom diele Žilina, Intersport a ďalší sponzori. Tak bolo to náročné, aby som povedal, najnáročnejšie za posledných 12 rokov, pretože to bol 13. ročník, 800 ľudí, 800 ľudí, to znamená, že naozaj účasť bola obrovská. My sme museli 2 týždne pred samotným vianočným behom zastaviť prezentáciu. Takže to kvantum ľudí, keď sa rozbehlo v tých jednotlivých kategóriách, tak naozaj bolo toho veľa.
Ale tak myslím, že sme to ustáli a ľudia boli spokojní a verím, že nejaké také maličkosti, ktoré sa pri takomto behu stanú, tak že nám odpustia, že to bude fajn. My sme to s trénerom poňali tak viac tréningovo, takže som si držal takéto svoje tempo a bežalo sa mi veľmi dobre, takže som rád. Stretlo sa tu množstvo ľudí bez žiadnych problémov, prezentácia, počas preteku občerstvovanie, vyhlasovanie výsledkov, občerstvenie po preteku, výborné z hľadiska organizácie. Vlastný výkon tak na hranici tých svojich terajších možností kombinácií s dnešným počasím. Veľmi dobre si myslím. Mne sa bežalo dobre na polovičke trate, fúkal síce silnejší vietor, ale povrch trate bol suchý, takže som spokojný. Čas som chcel zlepšiť aspoň o 3 minúty oproti minulému roku. Podarilo sa opäť, takže je to dobre. Počas tohto roka určite som najspokojnejší s maratónmi, dal som ich 5. Vlastne v Bratislave sa mi podarilo stlačiť to na 2:47 v Košiciach po 2:44, takže určite dobrá sezóna, čo sa týka maratónov. Už mám v pláne len jeden pretek v Dubnici 5 km a 2 týždne oddych zaslúžený. Tak ako každý rok, ako bol to zase vyšlo aj počasie a ja som spokojný, ja som dobil do cieľa, nemal som také ambície, ako som mal v lani, predlani, aj keď som 7-krát vyhral, ale už pozície, že som 7-krát vyhral, tak sa patrilo, sa minimálne zúčastnil, lebo však je som tu doma, takže som si to nejak tak vychutnal, bežal som na čo som momentálne mal, no a jednoznačne ako nestačilo to na nejaké výťazstvo alebo na nejaké popredné umiestnenie, ale to, čo som povedal si v lani, že už čím ďalej sa snažím minimalizovať nejaké naháňanie sa na pretekoch a že tento rok v zime hlavne preteka nechcem, lebo som rád, že držím pokope, že sa cítim dobre, že behám, že si to tak nejak, chcem si to už užívať a to, že som odbehol dneska maratón a cítim sa tak, že dobre, tak to bol aj takým môjim cieľom, aby som to odbehol s dobrým pocitom. Celým rokom 2014, ako som na to, čo som mal, tie okolnosti, nejaké zdravotné občas, nejaké karamboly, tak som ako veľmi, nakoniec veľmi spokojný, pretože košický maratón, čo som až sa sám seba prekvapil, ak nie šokoval, som odbehol za 3 roky najlepší výkon, takže ten ma absolútne potešil. No a ďalším takým, čo sa mi podarilo, ako čo si veľmi cením, tak 7. titul majstra Slovenska behu na 50 km v deň super vytrvalca, že som vyhral aj absolútne. Tak to boli také ako top výsledky a potom som trošku, keď som práve že začal trošku pretekať na tých kratších tráťach, už sa zase pripomenulo v zdravie, takže vravím, to je taký signál, že už musím byť opatrný a viacej už dbať na ten pocit bežecký, ako už na nejaké výsledky. A s výkonom som spokojná, išla som v podstate tréningovo, dodržala som to, čo som si predsavzala, takže som spokojná. Já svůj výkon hodnotím velmi dobře, vzhledem k tomu, že jsem se moc neměla šanci připravovat kvalitně, tak jsem spokojená a organizace a trasa se mi teda velmi líbila. Jsem tady poprvé a myslím si, že ne naposledy. Organizace je fajn, je tu dobrá atmosféra, zjde se tu kopa lidí, aj partia naša tu chodí pravidelně, takže vždycky se tu rada vracím. Tato akce už má tradici, to znamená, my tam nemieníme něco měnit kategorii alebo dĺžky trati, to znamená, stále se bude běžet od 1 km do po maratón, vždy aj tie detské behy, vždy aj to otužilecké plávanie, to znamená zmeny ani nerátam, že by mali nejaké nastať. Otázka je, musíme zvážiť, či naozaj sa pustíme aj do tej kvantity ešte väčšej, to znamená, že vieme, že my by sme bez problémov tú kapacitu 1200-1300 bežcov dneska naplnili. Otázka je, či už to potom nie je kontraproduktívne a nestane sa nám to, že tí ľudia stoja dlho v radách, nemajú sa kde nájsť a podobne, takže to musíme zvážiť, že či je toto naša maximálna hranica, myslím si, že s organizátormi to zvážime a istotne mesto Žilina pripraví podujatie aj budúci rok.